moment, kedy sa začneš tešiť, že si v Barcelone a počuješ Čechov. Jo, je to úplne na hovno. Začína náš prvý cestovateľský vlog so Štefanom Martinovičom. Ideme smer Barcelona. Doľava. Števo je samozrejme zorganizovaný a vie presne, kadiaľ má ísť. Sme po odbavení veľmi príjemnou pani. Je to Miss Sympatia Rakúsko 2013. Ktorá miluje svoju prácu. A necíti z nej rutinu. Absolútne odovzdaná. Tak sme teda tu. Sme v tej Barcelone. Barcelona. Nie, to je Barcelona. Sme na takej ulici, čo je vlastne jak obchodná, lenže tu ľudia tak ako keby kreslia viac. A v podstate je to ten istý princíp. Presne. Kebab je na kebab. obchodnej. Ten kebab ťa vždy poteší. Máš taký pocit, že si doma. Je to Slovensko čarovné hrdé. Ja neverím, že človek ide proste po Barcelonskej ulici a zrazu je namalovaný. Tam dole. A Števo je tuto hore. Proste kvôli anonymite si dám tieto okuliare. Fakt. Ja tiež, to už sa tu ani v tom Španielsku Človek nedá nikde chodiť. nemá súkromie. Nikde. Neuveriteľné. Čo je toto? Neviem, čo je nejaký kostol alebo čo. Taký neverím, pozri sa. Ježišmaria, to je strašne pekné. Ježišmaria, to je strašne pekné. Pijeme rannú kávu. Pozrite sa. Evi, povedz to, ja to nedokážem ani povedať. Ja to nevládnem. Evi, povedz to. Nemajú hnedý cukor. Nachádzame sa teraz v parku. Ale vlastne keby tu neboli tie palmy, tak je to úplný stadianka kráľa. Nalejme si čistého vína. Aha, Javier Bardem. V momente, ako si sadem na kávu, pred najkrajšiu fontánu v Barcelone, aby som mal dobrý výhľad, je tu toto. Ďakujeme anonymnej početnej skupine ľudí za to, že nám dojebali zážitok. Ja neverím proste, že si všetko naplánovala, ja by som rada mala aj takú proste spontánnu chvíľu, chápeš? Dobre, tak buď spontánna. Akože vedela by sa tak chytiť. Tak sme konečne tu pri nádhernej pamiatke. Sagrada Familia. Je to úplne krásne. Neviem, mne si to zdá prečačkané. Prosím ťa, nebuď negativista, však je to normálne pekný kostol. Vieš, tam majú selfietičky, poď. Arc del Triomphe. Neviem, kde to môže byť. A to je taký ten oblúk? To je taký ten parížský? Je to také, nechápem, kde to môže byť. Ja neverím, že už tú hodinu proste stojíme. Človek si tu nemôže ani fotku spraviť, stále sa tu niečo deje. Koľko schodov musí človek prejsť, aby videl Barcelonu z hora? Ja som to už aj prestal počítať, fakt. Úžasné, bravo Gaudi, bravo. No tak akokrát sme došli hore na ten kopec a majú tu koncert Cigánski diabli. To je ale náhoda. To nejako kolíba, ale ako je pravda, že tu vidno to more. Toto je vykradnutá pesnička od Lenky Filipovej. Ty si iná, nálejná, zamilovaná. Hroch, hipopotamo, Kníh tlač, typografia, špendlík, alfiler, lakeť, kódo, tanečné topánky, zapatos de baile, pomelo, vlastizrada, paricidio, Asociácia katalánskych novinárov, Asociación de Periodistas Catalán. využitie slovíčok v praxi. La cuesta hipotátamo? Asociación de Periodistas Catalán Pomelo. Cerveza. Gracias. Števo, iba prosím ťa povedz, čím si ideš umývať zuby dneska?